Vítam vás pri ďalšom dieli série Programujeme s Yetim. Venujeme sa jazyku Python, úžasnom prostredí hry. Code Combat. Čaká nás level Duality Agent. Ako využiť ticho a povedať dôležitú vec. Ciele, unikni z lesa. Ogrovia si myslia, že jazdec ťa zavedie do pasce. Netušia, že pracuje pre nás. Jazdec si nemôže priamo povedať, kam máš ísť, a preto využíva biele miesta, ktoré sú neviditeľné v dialogovej bubline. Spočíta ich a využí získané číslo na nájdenie správnej cesty. Toto je ten jazdec. Táto funkcia nám vracia súradnice n tej cesty. To funkcia s parametrom n. Stĺpec bude 60, pretože tieto x-ká sú stĺpci 60 a rozostup medzi riadkami je 12. Tu máme riadok 8, tu máme 20, 32, je to 12. A začíname na riadku 8, rozostup je 12. A túto premenu n získame pomocou tých bielých miest. Na riadku 8 začína definícia funkcie, ktorá bude slúžiť ako ovládač udalostí pre udalosť počutia pre naše zvieratko. Ten ovládač udalosti má parameter udalosť. To je objekt, z toho objektu môžeme si získať vlastnosť správu a uložíme si ju do premennej správa. Správu zbavíme bielých miest. Takže dáme bez bielých miest. Rovná sa správa a na to použijeme metódu trim. Teraz si zistíme rozdiel dĺžok. Pôvodnej správy, originálnej. A správy zbavenej tých bielých miest. A toto číslo použijeme ako argument pri volaní tejto metódy, ktorá je definovaná tu vyššie. A tá metóda nám určuje súradnice tej NT cesty. Zvieratko pošleme na začiatok tej cesty. A výsledok volania tej funkcie, ktorá nám vracia súradnicu NT cesty, si vložíme do premenej kam. Výsledkom bude objekt, kde už bude určená aj tá súradnica Y. Pošleme zvieratko na začiatok cesty. Tam potrebujeme stĺpec. Stĺpec bude 60. A riadok si zistíme z toho objektu z vlastnosti Y. Potom pošleme zvieratko na ľavý okraj tej cesty. To je stĺpec 2. A riadok bude určený tou Y vlastnosťou toho objektu kam. Tu priraďujeme k udalosti počutia ovládač udalosti, tento ovládač udalosti, túto funkciu pomocou metódy on. A hrdina bude sledovať zvieratko. Všetko je OK.